Akadémie. Sme škola menom síce mladá, tento názov nesieme zatiaľ len 3. rok, ale história predchádzajúcich škôl je veľmi hlboká a ďaleká. Za tie roky strojnícka priemyslovka a železničné odborné učilište vychovalo stovky absolventov, technikov, odborníkov, ktorí sa uplatňujú po celom svete, nielen na Slovensku. Keďže sme technická akadémia, máme hlavne technické odbory, ale máme aj ekonomický odbor a práve za pomoci tohto odboru ekonomického, škola podnikania a niektorých našich žiakov technických sme sa tu dnes mohli takto stretnúť. Takže ja vás vítam, želám, aby sa nás páčilo, aby ste sa u nás dobre cítili. Veľmi pekne ďakujem za pekné prečítanie pánovi riaditeľovi. Ja by som vám možno chcela predstaviť môjho kolegu Mariana Paulusa, ktorý zastupuje organizáciu JA Slovensko. A ja si odovzdám slovo. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy a páni, milí študenti. Dovolte mi, aby som vás v prvom rade všetkých pozdravil v mene generálneho riaditeľa JA Slovensko, pána Adama Šepetku. A samozrejme, v prvom rade by som sa chcel poďakovať pánovi Zajcovi, generálnemu riaditeľovi spoločnosti Hyundai za našu doterajšiu spoluprácu, ktorá, ako vidíte, prináša takéto príjemné plody svojej činnosti. Sme veľmi radi, že môžeme vďaka tejto spolupráci ponúknuť študentom nielen nové vedomosti, ale aj zručnosti, ktoré sú také potrebné pri ďalšie účinkovanie pre ďalší život. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať pánovi riaditeľovi Markovi za to, že podporuje programy JA Slovensko a že aj tento projekt je aj vďaka vedeniu